Vitaj, som Denny a vítam ťa v dnešnej vedenej meditácii naladenej na oslobodenie od všetkého toho, čo už nepotrebuješ. Dovol si sa uvelebiť, buď či sedíš, stojíš, ako ti je to príjemné. A naladíme sa na náš dých. Nádych a výdych. Výdych môže byť trošku dlhší. Dovol si to vyskúšať. Nádych a trochu dlhší výdych. Možno aj počítaj. Nádych na 4, výdych na 5. Nádych a výdych. Nádych, výdych. Dovol si cítiť tvoje telo. Dovol si ho len pozorovať. Tak niekde v tele cítiš niečo, buď nejakú energiu alebo bolesť. Dovol si poslať tvoj dých presne tam. A dovol si cítiť, ako z tvojho tela energeticky idú korene do Matky Zeme. A dovol si ísť s týmito koreňmi hlbšie a hlbšie. Hlbšie. Predstav si, ako ideš v zemi hlbšie. Pôjdeme úplne až do centra Matky Zeme. Ešte hlbšie, hlbšie. Až kým odrazu pocítiš taký jemný pocit, kľud. A privoláme tvoje vyššie ja, tvoj energetický tím, všetkých tvojich sprievodcov a tie krásne energie, ktoré s tebou radi spolupracujú a spolutvoria, aby prišli trochu bližšie. Poprosíme tvoje vyššie ja, aby na časť tejto meditácie podporila najlepšie ukorenenie a najlepšie napojenie na zdroj. Čiže sme napojení aj dole, aj hore. Tvoje vyššie ja sa o to postará. Odrazu si všimneš, že si v prírode a v diaľke uvidíš strom. Pomaličky si dovol ísť k tomuto stromu. A čím bližšie prichádzaš,
tým viac si uvedomuješ, že toto je tvoj strom života. Prídi úplne až blízko k tvojmu stromu. Nalaď sa naň. A odrazu si všimneš, ako povedla koreňov tohto stromu je tam taký otvor smerom do zeme, smerom ešte hlbšie. Tak si dovol vstúpiť do tohto otvoru a ideš s koreňmi tvojho stromu hlboko, hlboko, hlboko do tvojich koreňov. Možno ešte trochu hlbšie a hlbšie. Až kým to pocítiš, že už si tam. A toto miesto je energetické miesto tvojich zdravých predkov. Možno ich aj pocítiš okolo seba. Hovorím slovo zdraví predkovia, to znamená, že to sú tí, ktorí ťa vedia naplno podporiť a podržať. Tvoji predkovia ťa pozývajú k ich stolu. Dovol si vidieť, čo tam je. Všímaš si, že si v kruhu, že sú tam obidve tvoje línie, aj zo strany matky, aj zo strany otca. A cítiš sa plne bezpečne. Vieš, že si v bezpečí. Tvoji predkovia vedia presne, prečo si tu. Oni vidia presne to, čo si už pripravená odovzdať. A pozvú ťa, aby si teraz vstúpila do stredu tohto krásneho kruhu. A s ich podporou si dovolila pustiť to, čo už nepotrebuješ, do Matky Zeme a do tej špeciálnej energie, ktorá je pod tvojimi nohami. Ak chceš, môžeš si sadnúť alebo láhnúť a dovol si cítiť tú hlbokú podporu, ktorá je okolo teba, ktorá ťa drží a ešte hlbšie podporuje a dovolí ti oslobodiť sa ešte viac. Dovol si vidieť, ako z tvojho tela vychádza všetko to, čo už nepotrebuješ. Nemusíš vedieť, čo to je. Jednoducho to odchádza. Možno to má aj nejakú farbu.
Možno je to nejaký vzorec, ktorý začali a mali tvoji predkovia a už nie je vôbec potrebný. Možno je to nejaká spomienka, ktorá veľmi bolela a už bude bolieť menej alebo vôbec. Možno je to nejaký blok. Dovol si byť otvorený, otvorená naplno k tomu, aby všetko to, čo má odísť, jednoducho energeticky vyšlo z tvojho tela. Teraz prizveme anielskú energiu, ktorá dá takú krásnu bublinu okolo tvojho tela a podporí ešte hlbšie vylúčenie a zmenu všetkého toho, čo už nepotrebuješ. Skontroluje tvoje energetické telo. Tvoje vyššie ja tiež ešte raz kontroluje. A tvoje vyššie ja prizve jednu kvalitu, ktorá bude v tejto bubline, ktorú teraz najviac potrebuješ. Tak si dovol nacítiť, čo je táto kvalita. Či je to láska, sebeláska, sebeúcta, sebehodnota. Sebecúcit. A dovol si túto kvalitu naplno vpustiť do tvojich tiel, do tvojho fyzického a do tvojich energetických tiel. A vedz, že všetky tie časti, ktoré boli prečistené, budú teraz naplnené touto novou kvalitou, ktorú potrebuješ, ktorú si momentálne zasycuješ. Tvoje vyššie ja teraz naplní tú bubliňu tvojou celistvosťou, tou energiou, aby si dovolila si rozpomenúť, že všetko je už v tebe, že si plne celistvý, celistvá. Otvor si každú bunčičku tvojho tela k tomuto rozpomenutiu. A dovol si tiež vidieť okolo seba, ako všetci tvoji zdraví predkovia tiež cítia svoju celistvosť. A teraz sa pomaličky vrátiš do kruhu a držíš sa za ruky
cítiš, ako v tvojich rukách pulsuje energia vďaky. Pretože keď liečíš ty sám, sama seba, tým liečíš aj tvoj rod. Dozadu a aj dopredu. Tvoji predkovia sú ti vďační. Dovol si pocítiť taký jemný úsmev na tvojej tvári. Dovol sa poobzerať do tvári alebo na energiu tvojich predkov. Ak sa ti to cíti dobre, môžeš im poďakovať tvojmu vyššiemu ja, všetkým tvojim sprievodcom, ktorí tu sú. Pomaličky sa rozlúčiš. A dovolíš si ísť smerom hore koreňmi tvojho stromu života. Hore, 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 hore. V jemnosti a v ľahkosti, až kým odrazu stojíš hneď vedľa tvojho stromu života. Dovol si teraz kráčať a ešte sa obzri na tvoj strom, aký je krásny, aký je silný, celistvý. A za zo pár momentov sa vrátime naspäť do nášho tela. Nemusíš sa ale ponáhľať. Pomaličky sa začni ladiť na tvoje fyzické telo. Poďakuj si sám, sama sebe, že si vzala tento čas sám pre seba. A dovol si začať cítiť tvoje telo. Vráť sa naplno do tvojho fyzického tela. Cíť zem pod tvojimi nohami. Pomaličky si začni hýbať ruky a nohy. Pomaličky sa znova laď na tvoj nádych a výdych. Dovol sa ešte si nadýchnuť priamo do srdiečka. Ešte raz nádych a výdych. A keď budeš pripravený, pripravená, môžeš si otvoriť oči. Môžeš ešte chvíľu ostať v tejto energii. A budem sa tešiť, keď sa znova uvidíme v ďalšej meditácii.